Ahojte, vítajte na mobilik.sk. Dnes sme zaradili do ponuky takéto krásne USAMS tvrdené sklá na fotoaparát či zadnú zafírovú časť kamery. Čo týka tohto sklíčka, veľmi ľahko sa lepí a môžeme si to pozrieť aj v obsahu balenia. V obsahu balenia nájdeme samotné sklíčko, ktoré je vyrobené zo skla. Nie je to žiadny plast, je to fakt reálne sklo. Zafírová časť je veľmi krehká, preto vlastne výrobcovia vymýšľajú ďalšie spôsoby, ako chrániť si tento telefón. V obsahu do balenia nájdeme spinku na aplikáciu samotného skla a už len samotné sklíčko, ktoré je takto zabalené a prilepené na ďalšie skleneno-plastovej časti. To sklíčko tam vidno, v poličku kamera vlastne máme sklíčko, následne si toto sklíčko, tamto USAMS trošku ohneme, aby sme vedeli odlepiť to sklo, ktoré tam je nalepené. A priložíme si ho k fotoaparátu s takouto spinkou. Je to trošku náročnejšie, ale dá sa to zvládnuť. Čo sa týka skla na iPhone 7 Plus, je trošku väčšie, ale predsa vlastne je to skoro to isté, len na tú sedmičku je to trošku menšie. Vzadu na zadnej časti nájdeme návod na použitie. Je to HDčkové sklo, oleofóbnu vrstvu má a je proti poškrabaniu, čiže vlastne neudržiavajú sa tam žiadne škrabance na tom, a čo je vidno aj na telefóne. Čo sa týka tvrdosti, je tam tvrdosť zaručená 9H, čiže je toto najtvrdšie sklo, ktoré sa môže vyrábať. Ja som si už to sklo aplikoval na iPhone 7 Plus a vidíte, že to skličko ani nevidno, vidno iba tie rohy, ktoré sú tam a ja som s ním veľmi spokojný. Nevidno tam žiadne rozdiely vo foťáku a určite odporúčam dať toto skličko na každý iPhone, či je to 7 alebo 7 Plus, nakoľko tam ten zafír, čo je v zadnej časti, je veľmi krehký a už sme mali nielen jeden prípad, kde sa rozbilo to zadné skličko, ale ich bolo viacej. Ďakujem za sledovanie, dovidenia.